Takže čaute ľudia, ja vás vítam na svojho ďalšieho videa a dneska si nakreslíme môj Dry My Life. Takže na začiatku bola moja mama, nekreslím pekne, bola moja mama, ktorá išla do pôrodnice na lehátko. Tam ležala a pomaly sa narodil malý Peťa. No, to budete vedieť. Takže guma, chcem zgumovať. Takže potom, čo bolo ďalej? Takže ďalej bolo, že sme išli do nášho domčeka, ktorý má samozrejme dvere, okna a samozrejme náš vysnený záchod. Takže keď som sa učil chodiť, keď som sa naučil po 4 nožky, nakreslíme si to. Keď som sa naučil chodiť po 4 nožky, Keď som sa naučil chodiť po 4 nožky, tak som chodil a my sme tu takto mali ako krb, kde takto horel oheň. Tak som musíme ťažiť. A raz som do neho spadol a natrel som si do neho presne hlavou a potom iba a mal som. Tak. Potom, keď už som bol väčší, som išiel do školky, do ktorej som sa vôbec netešil. Škôlka. A tam bolo strašne zle. Takže potom ma čakala škola, do ktorej som sa popravde tešil, ale potom som pochopil, že škola je to najhoršia vec na svete. Takže pochopil som, že škola je to najhoršia vec na svete a raz som prišiel do školy, tak to naznačím, tak to je. To je ako lavica, hej. Lavica. A ja som hlavne v pohode si prespal celú hodinu. Keď som mi strašne chcel spať. Úplne prespal celú hodinu a potom ma šoka načerpala. My sme boli na čiastku knižku a tam bola hneď poznámka. Takže to bola asi najhoršia poznámka, čo som keď si ale spravil. Viem, že ste to robili mnohí. Takže to je všetko z tohto videjka. Ak sa ti páčilo, daj lajka a odber. Ja prosím nakresliť. Aha, odber. Toto je všetko z tohto videjka. Ak sa ti páčilo, nezabudni tam hodit ten like, aby že som ti ukazoval a to je všetko z môjho Dry My Life a čusá.